Vítejte v Junanu! Ahoj všichni, hájete, kde se teď nacházím. Tohle je Yunnan, Čína. Nacházíme se v okrese Luchuan, 100 km od Kunmingu. V červenci je tady dost vlhko, což i dnešek nie je žádnou výjimkou. Taky jsem slyšel, že zde je vynikající jídlo, což je i cílem mé cesty vyzkoušet si junanskou kuchyni.哎，你好，大哥。Hello， 你今天在这儿捡蘑菇吗？对啊，今天天气很好，准备上解卷，带你一起。好，那一起走。快走吧。这2天刚好下了点雨，所以蘑菇是出的最多的时候。Pre nás Slovákov a Čechov zbieranie húb nie je nič nové. V tomto lese vlhkosť tvorí dokonalé podmienky pre rast húb a preto ich tu dokážeme nájsť neskutočne veľa. 哇，这里好像有一朵。哇，哎，那么大！是呀，你看看。咱们也叫它卷手青，也就是胡葱葱卷，收获非常好。今天咱们收获非常好，丰收大丰收。哇，哇，这个就好了。那这种叫什么？ 这种咱们叫的一欧芽。Práve sme našli takovouto rodinku houb. Aroma je vynikající a kamarád mi povedal, že tohleto môžeme jísť, takže večer bude určite hostina chutná. 咱们今天从这边看看会不会拾回点松茸，咱们今晚就弄个最高档的菜。我们这个松茸基本上都在这种松树下面。啊，哇，这个就是松茸。 Táto huba sa volá songrong a táto huba je veľmi drahá a akurát sú perfektné podmienky pre jej rast. Dáme ho do takéhoto košíčku, ktorý mi veľmi pripomína naše košičky na Slovensku a v Česku. S hubami, ktoré sme dnes ráno spoločne nazbierali, sa poďme pozrieť, ako ich domáci pripravujú. Ono totižto junanská kuchyňa je v Číne veľmi reprezentatívna, tak poďme sa spolu pozrieť.现在我们就来 分一下今天咱们捡来的这些蘑菇，这个就是葱卷，咱们现在要把它先处理干净了，用刀把它上面的泥土刮干净了，这样削一下，这样的吗？对，把它削了一层。咱们有些蘑菇是可以生着吃的，就像这个松茸，咱们是切了片，咱们就可以生吃了。但有些蘑菇就不能生吃，一定要 加工的时候一定要注意，给它弄熟了，它就没有动了。像这个蘑菇，咱们就不能吃，咱们就不要了啊！不要的就放在这边。Moc som huby predtým nejedol, ale keďže sa pozerám tu na kolegov, ako ich čistí, ako ich pripravuje, ako všetko o nich vie, tak na dnešnú večeru sa určite teším. Bude to vynikajúce.
Jedlo, ktoré máme pred sebou, je celé z hub. Domáci tomu hovoria hubová hostina. Tiež kolega mi povedal, že všetky ingrediencie a koreniny sú z okolitých hôr, takže sa neviem dočkať. Poďme na to. Potom, čo som ochutnal hubovú hostinu, sme sa zastavili na našu poslednú zastávku, aby som nakúpil nejaké špeciality svojej rodine a kamarátom. Totižto my sme na veľkotrhu hub v Kunmingu. Poďme sa na to pozrieť. Tento druh veľmi dobre vonia. Celkom sú aj krásne na pohľad. Má to takú dobrú arómu tu, taká vynikajúca aróma, všetko je tak čerstvé, hubovo, nasiaknuté. Teraz je sezóna na nákup húb. Na trhu sa môžu objaviť všetky druhy húb. Júl a august sú každoročné obdobie dažďov a je tu tiež čas, keď sa s hubami obchoduje najviac na trhu. Obchodníci z celej krajiny si v tomto čase prídu do mesta Kunming a provincie Yunnan nakúpiť čerstvé a sušené huby a posielajú ich do celej krajiny a dokonca aj do sveta. Takže náš výlet sa tu končí, na tomto mieste plnej hubovej vône. Nakúpili sme si nejaké sušené huby, ktoré ale neviem pripraviť tak ako domáci. Každopádne Yunnan je nádherné a krásne miesto, verím, že sa sem vrátim aj v inom ročnom období. Takže ja vám ďakujem a vítajte v Yunnan.